Meditácia očista od cudzích energií, psychických hákov a útokov. Zatváram oči. S výdychom zo seba uvoľňujem všetko, čo mi nepatrí. S nádychom príjmam jasné, čisté, hrejivé, liečivé svetlo. Predstavím si, ako mi zo srdca vyviera taký lúč, ktorý smeruje hlboko do stredu zeme. Dám si čas na to, aby som sa prepojila s touto zemskou materinskou energiou, ktorá ma kotví, uzemňuje, upokojuje, vyživuje, hladí takým pocitom bezpečia a domova a ja sa plne vykúpem v tejto zemskej energii. A keď som vyživená touto zemskou energiou, tak si predstavím, ako táto zemská energia vstupuje cez moje chodidlá, ide cez lítka, kolená, stehná, ide do podbrúška, do brúška, do žalúdka, do srdiečka, ale ide ešte vyššie, do priedušiek, do krku, do hlavy. A teraz si predstavím, že sa mi nad hlavou vytvorí krásna svetelná energetická guľa. Pozriem sa, akú má tá guľa farbu. Môže byť žltá, fialová, modrá, zelená, dúhová, biela, zlatá. Pozriem sa, akú má tá guľa farbu a keď uvidím tú farbu, tak vstúpim do tej gule. Uzavriem sa v nej a keď som v nej usadená v bezpečí, tak s tou guľou vzlietnem ponad moju bytovku alebo dom, ponad moje mesto alebo dedinu, letím ponad celú zem a stúpam rýchlosťou svetla až do vesmíru. A teraz letím v tej guli vo vesmíre a prechádzam rôznymi svetlými a tmavými svetlami. Ale ja idem ešte vyššie a letím hore okolo takého zlatého svetla. Je to domov našej duše. A idem ešte vyššie okolo takej dúhovej hmoty. Aj tou iba v ľahkosti preletím a idem ešte vyššie okolo takého zákonu súcitu ružovej farby. A takisto ním iba preletím, idem ešte vyššie a vyššie do toho svetla. A pred sebou teraz uvidím nádherné biele svetlo. Je tam taká brána alebo otvor, ja vstúpim do toho svetla a v tom svetle som iba ja sama. Iba ja a svetlo. A pôjdem ešte hlbšie a vyššie do toho svetla a keď som hlboko v tom svetle, v tom nádhernom bielom liečivom svetle, tak rozpustím tú guľu. A moje telo nemizne, ale stáva sa zdravším a silnejším a všetky moje bunky sa ozdravujú. A teraz si dovolím prijať energiu lásky a liečenia do celého môjho tela a do všetkých buniek. A teda si predstavím, ako energia lásky vstupuje do každej mojej bunky. A teraz dovolím, aby energia liečenia takisto vstúpila do každej bunky a harmonizovala moje telo, uzdravila ho, vyrovnala ho, harmonizovala moje myšlienky, moju myseľ, moje srdce, moje energetické telo. A všetko sa takto energeticky vyrovnáva a balansuje. Moje bunky sa vyživujú bezpodmienečnou láskou, cítim sa v bezpečí, v harmonii, doma. A teraz si predstavím, že toto svetlo očisťuje a odplavuje z toho môjho poľa energetického všetky cudzie energie a cudzie emócie, rôzne myšlienky cudzích ľudí, rôzne háky a útoky, ktoré mi nepatria, pretože nie sú moje. A teraz si dovolím zo svojho energetického pola uvoľniť
všetky psychické háky a útoky a cudzie energie. Takže si poviem, dovoľujem si zo svojho pola uvoľniť všetky psychické háky, všetky psychické útoky, všetky cudzie energie a myšlienky do svetla, rozpustiť ich v tom svetle a nahradiť ich len takým liečením a bezpodmienečnou láskou. A teraz pozorujem, ako sa tieto cudzie energie, útoky, háky uvoľňujú z môjho pola, z mojej bytosti, odchádzajú preč, rozpúšťajú sa v tom svetle a nahradzujú sa iba takou energiou pokoja a lásky. A teraz si predstavím, ak sú na mne prípadne nejaké entity, tak tie entity takisto odchádzajú z môjho poľa do priestoru svetla, uvoľňujú sa do toho priestoru svetla a moje vlastné pole, môj vlastný priestor je čistý, žiarivý, bez toho, aby tam boli nejaké energetické napojenia alebo väzby. Je to čisté. Takže sa ešte raz pozriem do toho môjho poľa a skontrolujem, či tam ešte niečo je. Ak tam ešte vidím niečo, nejakú entitu alebo nejaký zhluk energetický, tak si dovolím uvoľniť to z môjho pola. Iba to pošlem preč do toho svetla. Takže si poviem, dovoľujem, aby táto entita alebo aby tento psychický hák alebo energetický zhluk zo mňa odišiel, uvoľnil sa do svetla, predstavím si, ako sa to uvoľňuje a nahradil sa čistou láskou a svetlom. A teraz si to skontrolujem ešte raz, pozriem sa na seba, či všetky napojenia a väzby, ktoré nie sú v súlade s mojím vyšším ja, či sa už rozpustili a uvoľnili do svetla. Ak ešte nie, tak ich znova dovolím rozpustiť a uvoľniť do svetla a nahradiť tou bezpodmienečnou láskou. A teraz si dám povolenie. Tu a teraz si dávam povolenie byť sama sebou vo svojej energii, vo svojej esencii a vo svojom čistom priestore. Mám právo byť chránená vo svojom vlastnom priestore a vždy cítiť to, kto som, moje vlastné emócie, moje vlastné myšlienky. Mám právo byť sama sebou. Nadýchujem do seba slobodu a ľahkosť. Som očistená, oslobodená, uvoľnená, plne slobodná. Cítim, ako sa moje vlastné energetické pole harmonizuje, zaceluje, rozširuje, stáva sa silnejším, jasnejším a žiarivejším. Moja energia patrí len mne, vždy. A teraz si dovolím okolo seba vytvoriť zlatú ochranu, takzvané zlaté ochranné vajce a urobím to tak, že si predstavím, stále som teda v tom bielom svetle, hore v tom energetickom priestore a predstavím si, ako z môjho srdca v myšlienke uvidím túto predstavu a z môjho srdca začne vyvierať také zlaté svetlo, také lúče svetla a tie lúče svetla sa rozširujú okolo môjho tela. Trískajú zo srdca a tým, že ich je veľa, tak robia takú ako keby také brnenie okolo môjho tela, vytvárajú taký kruh, taký zlatý kruh. No a to dokopy vytvára zlaté vajce, je to obal, je to energetická ochrana. A tento kruh, alebo oval, alebo vajce, ktoré je okolo mňa, vytvorené z tých zlatých lúčov svetla, ktoré mi žiaria zo srdca, je veľmi jemné, ale zároveň je pevné a silné ako brnenie. A ja stojím v jeho strede, toho zlatého vajca, som obklopená zlatým svetlom a celá chránená. A toto vajce, táto energetická ochrana ku mne prepúšťa iba to, čo je čisté v súlade s mojím najvyšším dobrom, iba to, čo je láskavé a iba to, čo je podporujúce na mojej ceste. A všetko, čo je negatívne, alebo to, čo nie je v súlade s mojím najvyšším dobrom, sa od tohto vajca, od tejto energetickej ochrany jemne odráža a rozpúšťa sa ešte skôr, než by sa ma to mohlo dotknúť. A ja cítim, ako je moje biopole harmonizované, zacelené a chránené.
A každým nádychom sa moje biopole rozširuje a zväčšuje a ten priestor v tom zlatom vajci a ten priestor okolo mňa je mojím domovom, ktorý je môj. Nemôže tam hocikto len tak vstúpiť. Vstúpim tam ja tam bývam. Je to môj priestor, unikátny priestor, ktorý si chránim. Je to moja svetelná ochrana, ktorá je stále so mnou, kdekoľvek som. Je mojím darom a mojou istotou. A každým nádychom moja energia rastie. A každým výdychom sa ešte viac uvoľňujem. Som v takej ľahkosti, v plynutí, v dôvere v život. Som očistená od všetkého, čo mi nepatrilo. Nachádzam sa v mojom vlastnom, čistom, chránenom priestore a zároveň cítim, že som v stálom spojení ako s tou zemou, tak so zdrojom, tam, kde je to svetlo. A viem, že som pod neustálou ochranou a vždy, keď chcem a keď o to požiadam, sa nachádzam v rovnováhe. A teraz si dovolím odísť z toho svetla naspäť do svojho tela na zem, takže si predstavím, že z toho svetla idem dole, klesám cez vesmír, na zem, naspäť do môjho bytu, domu, naspäť do môjho tela, cez hlavu vstupujem naspäť do seba, idem do srdca, ešte raz sa pozriem na to, ako z toho srdca triskajú tie zlaté lúče a reálne vidím tú ochranu, to zlaté vajce okolo seba. Ja ho tam reálne mám tu a teraz na tejto zemi. Vidím ho tam energeticky mojim duchovným zrakom. Som chránená, som doma. Je to môj priestor, môj unikátny priestor, ktorý patrí len mne. A takto doma sama v sebe, vo svojej vlastnej podstate a vlastnej esencii otvorím oči. A uvedomím si, že sa ľúbim, že milujem svoju esenciu, milujem to, kto som, že som chránená, silná a vždy, keď sa rozhodnem, môžem sa napojiť na tento svoj vnútorný domov, kde sa cítim v bezpečí, pod ochranou. A tento môj vnútorný domov a táto ochrana, ktorú si už viem vytvárať, je mi dostupná tu a teraz, vždy a všade, kedykoľvek a kdekoľvek chcem. A tak to je.